Takže čau ty ľudia, toto je nové video z Bravo All Stars, ja si to vždycky milím Bravo Stars, veľmi je mi to podobné. Sme teraz, ani jeden zápas sme neprehrali, obidva sme vyhrali, ale Bratislava je pred nami a ruský tým sa nedá zastaviť Bratislavou, kámo, to sa nedá. To musíme. Vyhráme to. Pásujte. Ičko. Toto je Ičko. Toto je Ičko. Ja neviem, aj to hovorím. Môžeme ísť. Ja som nevidel cez tú webkameru. Teraz vás je obrovský uši, náš bránkar úplne retardovaný. Puck frozen. Ideme, počkaj, ja si to musím vyvíjať. Tak, teraz je to lepšie. Teraz sa môžeme dostávať do útoku. Nikto nevie to. A tu bola takáto škaredá tyč. Teraz keď nedáš, dostaneš. To mohol chytiť. Bude sa hrať. Zatiaľ nula faulov. Už čo má prihrať. Už. Nedáš, dostaneš. Nedáš. Čo tu čo chytá? Čo on není normálny. Prvá tretina je za nami. Ja už sa teším, keď pôjdem na tridačku a je to gól! Nie je to gól. Som nemusel ho zostrovovať, ale ideme sa stále vrnúť po puku. Stále máme puk a už nemáme puk. A už dostávame gól. Nemôžeme prehrať. Ja už by som to kvitol. Takže som na... V tretej tretine to kvitnem, lebo nechcem mať prehru. To mal byť gól! Tak chod mi do... Vidíme tento zápas. To je pokračovanie. Nechcem retardované tieto. Ľubíme bíra, bratí, hlavou. Jak vypadám? Keď mi na to buglo. Nahráva mi to? Nahráva. Do chcem snavko. Ja som povedal, že chcem ešte 30 pozrieť. Prepáčte za to, jeho hlasím to snáv. A nevadí. Takže. Red Lips. Čo robíš? Nič. Vôbec. Absolutne nič, ja sa s vami rozlučím. Chcem nejaké minútové video, aby to niekto pozeral, kámo. Idem preč. Čau ľudia. Ja chcem mať tu 3 minúty, tak ja nechcem nič písať. Takže ľudia, majte sa pekne, majte pekne vysvedčenie ako ja. Tak ale ja sa s vami rozlučím. Čus, lidi.